Príjemný dobrý deň prajem. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás informoval o materiály, ktorý bol prejednávaný na Bezpečnostnej rade vlády a ktorý bol prejednávaný aj na rokovaní vlády Slovenskej republiky. A ide o informácii o pretrvávajúcich bezpečnostných problémoch súvisiacou s vládnou sieťou GovNet. Vládna sieť GovNet má na starosti okrem iného komunikáciu medzi ministerstvami, orgánmi verejnej moci, komunikáciu, ktorá je utajená, ktorá slúži aj na ochranu bezpečnosti štátu, lebo sú tam informácie, ktoré nemajú preniknúť, nemajú byť hacknuté, nemajú uniknúť vôbec pri komunikácii štátu. A dnes sme zasadali kvôli tomu, lebo iste si pamätáte, ako po nástupe novej vlády pani Remišová dala deinštalovať, teda odstrániť podľa nej nejaké škatule, ktoré našla namontované na vládnej siete GovNet, pričom sme ju upozorňovali, že odstraňuje niečo, čo je, chráni bezpečnosť vládnej siete komunikačnej GovNet. Tie tzv. Remišové škatule boli v skutočnosti bezpečnostné sondy. Teda pani Remišová dala odstrániť bezpečnostné sondy, ktoré mali chrániť vládnu sieť GovNet a týmto zásahom ohrozila bezpečnosť vládnej siete GovNet a počas vlád pána Matoviča, Hegera a Odora sa bohužiaľ toto odstránenie bezpečnostných sond prejavilo v útokoch aj v možných únikoch informácií, ktoré majú byť chránené pred tretími osobami. To odstránenie dala na základe vymysleného trestného oznámenia, ktoré podala. A čo je ale obzvlášť závažné je, že napriek tomu, že bol premiér Matovič, premiér Heger, aj premiér Odor o tomto informovaný, že sa ohrozila vládna sieť GovNet, nekonali. Odstránili sa bezpečnostné sondy, boli tu útoky, ktoré prebiehali počas a ktoré aj stále prebiehajú. A kvôli tomu, že chceli chrániť pani Remišovú, tak ani jeden z premiérov nekonal napriek tomu, že boli o tom informovaní. Hneď po nástupe novej vlády sa začalo pracovať na tom, aby sa vládna sieť znova ochránila. V súčasnosti to zvýšenie ochrany na pôvodnú úroveň prebieha na dennodennej báze. A robí na tom aj Vojenské spravodajstvo, aj Národná agentúra pre sieťové elektronické služby. Samozrejme, trestné oznámenie a vyšetrovanie orgánov činných v trestnom konaní na základe Remišového podania bolo prerušené, lebo to bolo celé vymyslené a celé zlé. A teraz robíme všetko preto, aby vládna sieť, ktorou sa komunikuje v rámci štátu, bola vrátená na pôvodnú úroveň. Najhoršie na tom je, že nielenže traja premiéri boli informovaní o tom, že vládna sieť bola poškodená tým, že sa odinštalovali bezpečnostné sondy. Najhoršie na tom je, že ešte premiér Matovič osobne schválil použitie týchto sond, pretože bolo to nevyhnutné pre bezpečnosť štátu. A mesiac na to s jeho súhlasom boli tieto sondy deinštalované, čiže vedome došlo k narušeniu bezpečnostnej situácie v našom štáte. Na základe vyhodnotení všetkých informácií, ktoré sú vo verejnom alebo utajenom režime, sa zváži pokračovanie riešenia tejto demontáže bezpečnosti štátu orgánmi činnými v trestnom konaní. Ďakujem pekne. Môžeme k tomu v podstate dodať len to, že sa jedná o veľmi citlivú a bezpečnostnú záležitosť, keďže sieť GovNet spája ministerstva a spája ústredné orgány štátnej správy a takisto aj sieť Slovensko.sk, čiže akýkoľvek zásah do tej bezpečnostnej infraštruktúry, ktorá bola vybudovaná aj v rámci týchto bezpečnostných sond, môže na konci dňa viesť k oslabeniu bezpečnosti štátnej siete ako takej. To, čo sme videli v roku 2020 po nástupe vlády Igora Matoviča, bolo politické šlendriánstvo z ich strany, pretože, ako už spomínal aj pán minister, tieto škatule pani Remišovej neboli niečo, čo by ju nejakým štýlom sledovalo alebo pozorovalo.
Boli to sondy, ktoré mali zabezpečiť ochranu tej siete pred útokmi, ktoré sú zvon a ktoré my aj v konečnom dôsledku vidíme. Čiže kroky novej vlády, ktorá je tu teraz v podstate od októbra 2023, hneď smerujú k tomu, aby sa toto bezpečnostné prostredie obnovilo v podstate automaticky od teraz, ako bolo toto prešetrovanie, ktoré zahájila pani Remišová, pozastavené. Čiže ochrana siete funguje opäť znovu. A chcem len ubezpečiť, že táto vláda bude robiť všetko preto, aby bola bezpečnosť Slovenska, aj komunikačné siete, ktorú zdieľajú všetci občania, zabezpečená v najvyššom možnom tom bode a v tom najvyššom možnom leveli. Ďakujem. Áno, došlo. Na konkrétnych orgánoch verejnej moci, nemôžem vám povedať, či to boli ministerstva alebo štátne orgány, ale reálne došlo k útokom, ktoré poškodili a je evidovaný aj únik informácií. Podlieha to ale bezpečnostnému, teda podlieha to teda utajeniu, takže vám nemôžeme povedať, ktorým, ale áno, došlo konkrétne. Boli to utajené informácie, teda išli v režime, neboli to štandardné bežné informácie, išli v režime utajenia, čiže podliehali aj ich kvalita alebo závažnosť bola taká, že museli ísť v režime utajenia. Poviem to inak. Áno, mohli, lebo uvedomte si, že sa pracuje v siete GovNet napríklad aj s vašimi osobnými údajmi, alebo s mojimi, alebo zdravotnými údajmi. Tak potom sa pýtam, ohrozenie je všetko, keď môže uniknúť čokoľvek, čo sa týka vás, mňa, alebo akéhokoľvek nášho diváka. Takže tých údajov je také obrovské množstvo, že môže byť to ohrozenie od ohrozenia individuálneho človeka a jeho ochrany osobných údajov, alebo ohrozenia štátu z hľadiska úniku informácií alebo komunikácie našich ministerstiev, ministerstva zahraničných vecí, úradu a tak ďalej. Čiže áno, došlo. Dobrá otázka. V minulosti nenapadlo tvorcov legislatívy, že môže sa stať pani Remišová ministerkou. A hovorím to preto, lebo ja, keď som bol minister zodpovedný ako podpredseda vlády za informatizáciu, tak ja som nehľadal ani nedisponoval informáciami o tom, čo inštalujú na základe bezpečnostného rozhodnutia spravodajské služby. Ani o tom nemám prečo vedieť. Pani ministerka našla niečo namontované niekde, a dala trestné oznámenie a dala to demontovať napriek tomu, že disponovali informáciou, keby sa spýtali, tak dostanú informáciu, že to nie sú škatule na jej odpočúvanie, ale sú to bezpečnostné sondy na ochranu štátnej siete. Čiže bol to absolútny amatérizmus. A preto, keď sa kompletizujú všetky informácie, tak sa zváži, či nemajú pokračovať orgány činné v trestnom konaní v tom, že ona, ale aj tí, ktorí o tom vedeli, myslím na bývalých premiérov, neohrozili bezpečnosť štátu. Aká je to bezpečnosť, keď si ľubovoľný minister môže povedať, že toto sem nepatrí? Ako je, to nie je potom dobré riešenie? Ale nešlo o to, je trestné. Však áno, aj preto sa na bezpečnostnej rade dohodlo a aj preto sa už postupuje úplne inak. Žiaden minister nemôže svojvoľne niečo urobiť, ale jednu vec si sa stačí zapamätať. Premiér Matovič bol informovaný o tom, že sa tieto bezpečnostné sondy nachádzajú. Sú o tom dokumentácie, ktoré sú, existujú. A napriek tomu súhlasil s tým, že sa niečo podobné demontovalo. Čiže preto hovorím, že tu išlo zlyhanie vo všetkých oblastiach a pre budúcnosť vám môžeme garantovať, že sa už nič také nemôže diať. Nie len kvôli tomu, že veríme, že sa táto pani nikdy nevráti. Je to veľmi dobrá otázka. Budeme sa pýtať. Je to veľmi dobrá otázka. Boli upovedomení o tom, že tieto bezpečnostné prvky boli deinštalované a nerobili nič. Čiže tá otázka je, že keď o tom vedeli a nerobili nič, tak asi to robili len kvôli tomu, aby chránili svojho koaličného partnera. Alebo iné vysvetlenie logické na to nie je. Keď sa mňa spýtate, keď na bezpečnostnej rade teraz niekto
upozorní predsedu vlády Slovenskej republiky, že sa niečo deinštalovalo, tak rozhodnutím bolo, že sa okamžite urobia veci, aby sa to napravilo. A toto sa neudialo. Čiže je to dobrá otázka a verím, že tieto otázky budú klásť orgány činné v trestnom konaní tým, ktorí o nich vedeli. Spravodajské služby všetkým disponujú, ale sú to samozrejme tajné informácie. Môžete, môžete. Stále sme v procese rokovaní aj s talianskou stranou a rovnako tak sme v procese toho procurementu, znova obstarávania ďalšej protivzdušnej obrany. Mňa tá situácia veľmi mrzí, ale bohužiaľ za tie posledné 3,5 roka odišla celá naša protivzdušná obrana zo Slovenska preč s tým, že bola tu zavázaná verejnosť, keďže pán minister vtedajšej obrany Naď povedal, že k nám príde protivzdušná obrana adekvátna na taký čas dlhý, ako budeme potrebovať. A realita bola taká, že prvé systémy Patriot sa napríklad sťahovali už do niekoľkých mesiacov. Čiže ani do konca vlády, v ktorej bol ministrom pán Naď, respektíve ktorej bol premiérom, už na konci aj pán Odor, sme už nemali systém protivzdušnej obrany, ktorý by nás mohol chrániť. Treba samozrejme doplniť aj to, že my sme talianskej strane zaviazaní za a sme vďační za to, že sme tu mali nejaký systém protivzdušnej obrany, ktorý je samozrejme toho kratšieho dosahu a chráni hlavne objekty. Čiže my potrebujeme teraz a momentálne na tom pracujeme veľmi intenzívne, aby sme zabezpečili Slovensko a jeho obyvateľom komplexným systémom protivzdušnej obrany, ktorý bude kombináciou stredného dosahu a dlhého dosahu. Aby sme mali to Slovensko pokryté tak, ako to má byť, nie len strategické objekty, samozrejme, že je to priorita, ale priorita sú rovnako aj občania, ktorých musíme chrániť. Momentálne ešte sú tu, ale už aj postupne odchádzajú. Prečo? My sme tento návrh zákona podporili, lebo na základe informácií, ktorú sme dostali od pána ministra životného prostredia, vyzerá to, je to už faktom, že fyzických útokov medveďa na Slovensku, teda keď dojde k stretu, nie len k tomu, že sa medveď pohybuje v intraviláne obcí, bude tento rok už určite rekordne veľa, pretože za prvé 3 mesiace tých stretov už bolo viac ako 60% zo stretov v minulom roku. Takže my to podporujeme, diskusia v parlamente, aká bude, to uvidíme, ale sme presvedčení o tom, že je to správny postup. Musíme chrániť našich občanov. Žiadnu debatu ohľadom zvyšovania DPH som teda nebol na nej prítomný, ani som nepočul a dokonca aj včera v relácii náš pán predseda povedal, že žiadna takáto debata neprebiehala. Nie, ale to vám povie pán podpredseda vlády Kmez, lebo plán obnovy je v jeho gestii, ale čo sa týka eurofondov, nedisponujem žiadnou oficiálnou informáciou, ktorá by akokoľvek menila súčasný stav. Ani neoficiálnou, dokonca ani poslanci opozičných z Progresívneho Slovenska, ktorí mávajú informácie skôr ako my, tak ani od nich som nič nezachytil. Ono v podstate jedno komplexné krídlo tvorí 18 stíhačiek, čiže my ich máme zatiaľ kúpených 14, ale v tomto ohľade nechcem predbiehať, pretože máme aj určité jednania s partnermi, dôležitými partnermi v NATO, čiže čokoľvek by som teraz povedal, bolo by predbiehanie, takže nechcem sa zatiaľ k tomu úplne vyjadrovať. Keď budú veci potvrdené a budú na stole, tak samozrejme radi sa k tomu vyjadríme. Potvrdil som, že má, ale
treba sa na túto vec pozerať komplexne, pretože máme systémy protivzdušnej obrany, ktoré sú umiestnené na zemi, ale potom máme aj tzv. Air policing a máme aj stíhačky, ktoré rovnako dotvárajú systém protivzdušnej obrany, pretože sú to mobilné stíhacie zariadenia, ktoré máme vo vzduchu, ktoré dokážu identifikovať a zamerať napríklad lietadlo protivníka alebo letiacu raketu už v priebehu. Čiže ono sú to v podstate spojené nádoby, dve veci, ktoré patria k sebe, čiže tých 14 stíhačiek už máme objednaných, postupne sa vyrábajú, dve už máme vyrobené v Spojených štátoch, kde sú naši piloti a momentálne sa učia a pripravujú sa, ale rovnako v intenzívnom procese sme aj pri dohodách pri obstarávaní protivzdušnej obrany. Nechcem to zatiaľ konkretizovať, pretože nebolo by to múdre, ale chcem aj ubezpečiť slovenskú verejnosť, že pracujeme na týchto veciach. Nie, my hlavne pracujeme na tom, ako sme uviedli aj v programovom vyhlásení vlády, je článok 3 zmluvy v Severoatlantickej aliancii, ktorý hovorí o tom, že každý štát, členský štát NATO má do maximálnej miery posilniť svoju vlastnú obranu, svoju vlastnú bezpečnosť vo vnútri, aby bola tým pádom aj celá aliancia čo najviac posilnená, pretože keď každý je silný, tak aj ten celok je na konci silný. Čiže vyplýva to z našich potrieb. Kebyže sa tu od toho roku 2020 do 2023 neodovzdá celé PVO preč a v podstate máme tu iba pár systémov kúp, a ten systém ATIS, ktorý bol z talianskej strany, tak takýto veľký problém momentálne nemáme. Ja verím tomu, že sa na to bude pýtať aj, povedzme, že sa na to budú pýtať aj orgány činné v trestnom konaní, prečo to tak je, lebo odovzdať celý systém protivzdušnej obrany preč a tým pádom sa vystaviť absolútnemu riziku je ohrozenie bezpečnostnej situácie Slovenskej republiky. Čiže aby som to ešte ukončil, tento môj vstup, snažíme sa posilniť protivzdušnú obranu, rovnako tak chceme mať aj kompletné krídlo, aj kompletnú letku. Samozrejme, všetky tieto veci nie sú v otázkach mesiacov, ale rokov. Čiže keď budú komplexnejšie informácie na stole, verím, že už to bude pán minister obrany a podpredseda vlády, ktorý vás bude o týchto veciach informovať. Bavíme sa o období tohto roka kalendárneho, dokedy tu Taliani budú, pravdepodobne, pretože stále sme v procese rokovania s nimi. Ako som už povedal, ich systém, ktorý tu je, je kvalitný, ale je to systém krátkeho dosahu na ochranu objektov. A proces obstarávania novej protivzdušnej obrany, nemôžem vám povedať presný dátum, kedy to bude, lebo je to bezpečnosť záujem štátu. Ale nie je to také, že... Nie. Ďakujem pekne, pekný deň. Dovidenia.